Dneska som tu v kreatíve a robím si svoj vlastný dom. Vidíte, ako je zo zeleného, už som natáčal robenie domku, len sa mi vymazalo to video. A ešte sa mi k tomu posral Mobizen. Si to Mobizen natáčam tie videá, takže sa mi vyplo nejaká. Asi to je 9-minútová hranica. No, tak si na budúce spravím miesto a budem mať viac minútovú hranicu. Ako vidíte, ukážem vám môj dom. Keby som vydral obrázky, nevadí schody, ale čo už robiť. No, tu budem mať hlavný vchod. No, tu budú schody dole. Tu budú schody dole. Tu je taká svička. Tu hore schody, sem hore schody. Tu budú vážne. Takže potom si ho niekedy rozšírim. Ale teraz nie, som to dielím. Ten názov toho rozširovania bude rozširovanie domku. Iba tak pre tú istú vec. A jen vám poviem. Moji rodičia ani moja sestra, ani nikto nevedeli v mojom kanále. Okrem Tibiho, Lukyho. A tak som sa dneska odvážil a išiel som im to povedať. Mal som výprask, ale to nevadí. Keby povedali mi, inak si ho vymažem, ale keď som im ukázal, spýtali sa ma vlastne, či majú moji spolužiaci, povedal som, že nie, jedna moja kamarátka z Bčky, a to je Liliflava. Je piatačka ako ja, takže no. Takže no, robíme si práve podlahu a môžem mať YouTube. Takže počkajte, musím vám povedať, toto je prvé video z roku 2016, takže som vám zabudol všetko najlepšie v novom roku. To som vám chcel popredať v tom 5-sekundovom jedeniu jablok, ale toto je prvé Minecraftové video v roku 2016, takže tento dom bude dvojposchodový, nebudem to rozširovať. Na rozširovanie bude to o poschodie väčšie. OK, takže je zelený, ale ináč podlahu nespravím z tohto, ale iba hodnú podlahu. Podlahu spravím takto, pozrite sa. Podlaha bude napríklad tak. Tak. Nie. Tak to bude podlaha. Tak to bude vyzerať podlaha. Musím dopredu spraviť to zelené, aby som mal dačo spravené. Iba tak. Takže ja si dopredu pripravím tieto sandy a potom tie sandy. Takže no. Ak bude pozadu, počuť moja mama, teraz telefonuje práve, takže sa za ním potom